Krásny podvečer prajem, volám sa Šaman, mám 42 rokov a vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa ponoríme do fascinujúceho sveta duchovného významu čísel. Čísla nie sú len symboly pre množstvo, sú to vibrácie, energie, ktoré nesú hlboké posolstva z vesmíru. Dnes si prejdeme duchovný význam čísel od 1 až do 158. Každé číslo, s ktorým sa stretávate vo svojom živote, môže byť znamením, odkazom od vašich sprievodcov alebo anjelov. Poďme sa na to spolu pozrieť. Začnime číslom 1. Jednotka je symbolom nových začiatkov, nezávislosti a vodcovstva. Keď vidíte jednotku, je to povzbudenie, aby ste vykročili vpred s odvahou a vytvorili si vlastnú realitu. Ste tvorcom svojho osudu. Číslo 2 rezonuje s rovnováhou, harmóniou a partnerstvom. Pripomína nám dôležitosť spolupráce a diplomacie. Ak sa vám zjavuje dvojka, je čas zamerať sa na vaše vzťahy a hľadať rovnováhu medzi dávaním a prijímaním. Trojka je číslom radosti, kreativity a komunikácie. Je to výzva, aby ste vyjadrili svoje pravé ja, bavili sa a zdieľali svoje dary so svetom. Trojka prináša optimizmus a inšpiráciu. Číslo 4 symbolizuje stabilitu, prácu a pevné základy. Ak vidíte štvorku, vesmír vám hovorí, že je čas byť praktický, organizovaný a trpezlivo budovať svoje sny krok za krokom. Vaša tvrdá práca sa vyplatí. Peťka je číslom zmeny, slobody a dobrodružstva. Pripravte sa na nové príležitosti a nečakané zvraty. Peťka vás povzbudzuje, aby ste boli flexibilní, prijali zmenu a učili sa z nových skúseností. Šestka je spojená s láskou, rodinou a domovom. Je to pripomienka, aby ste sa starali o svojich blízkych a vytvárali harmóniu vo svojom prostredí. Šestka tiež znamená zodpovednosť a službu druhým. Číslo 7 je hlboko duchovné. Je to číslo vnútorného poznania, introspekcie a prebudenia. Keď vidíte sedmičku, je to znamenie, aby ste trávili čas v tichu, meditovali a načúvali svojej intuícii. Osmička je číslom hojnosti, moci a úspechu. Symbolizuje materiálny blahobyt, ale aj vnútornú silu. Osmička vám pripomína, že máte moc manifestovať svoje ciele a dosiahnuť finančnú stabilitu. Deviatka je číslom ukončenia a humanitárnosti. Znamená, že sa blíži koniec jednej kapitoly vo vašom živote, aby sa mohla začať nová. Je to tiež výzva, aby ste slúžili ľudstvu a boli svetlom pre ostatných. Číslo 10 je kombináciou energie jednotky a nuly. Znamená, že ste na správnej ceste a máte plnú podporu vesmíru. Dôverujte svojej intuícii a pokračujte vpred s vierou. 11 je majstrovské číslo. Je to číslo osvietenia a duchovného prebudenia. Keď vidíte 11, vaši anjeli sú blízko a povzbudzujú vás, aby ste nasledovali svoje životné poslanie. 12 kombinuje energie jednotky a dvojky. Vyzýva vás, aby ste zostali pozitívni a využili svoje talenty na pomoc druhým a na dosiahnutie svojich snov. 13, často neprávom považovaná za nešťastnú, je v skutočnosti číslom transformácie. Vyzýva vás, aby ste prijali zmeny a verili, že všetko sa deje pre vaše najvyššie dobro. 14 je o rovnováhe a umiernenosti. Pripomína vám, aby ste boli opatrní vo svojich rozhodnutiach a konali s rozvahou. 15 spája energiu jednotky a päťky. Hovorí o nových začiatkoch, ktoré prinesú pozitívne zmeny. Buďte otvorení novým príležitostiam. A takto by sme mohli pokračovať. Každé ďalšie číslo je kombináciou energií základných číslic. Napríklad 22 je ďalšie majstrovské číslo. Číslo majstra staviteľa. Vyzýva vás, aby ste svoje sny premenili na skutočnosť. 33 je majstrovské číslo učiteľa, ktoré vás volá, aby ste inšpirovali a pozdvihovali ostatných. Keď sa dostaneme k vyšším číslam, napríklad 40, je to o tvrdej práci a budovaní pevných základov pre budúcnosť. 50 signalizuje veľké životné zmeny, ktoré prinesú slobodu. 60 je o harmónii v domove a rodine. 70 vás vedie hlbšie do duchovného poznania. 80 je o dosahovaní hojnosti a 90 o naplnení vášho humanitárneho poslania. 100 je silné číslo, ktoré znamená, že ste v súlade s božským vedením. Je to povzbudenie, aby ste pokračovali vo svojej duchovnej práci. Keď začneme rozoberať trojciferné čísla, ako napríklad 111, je to extrémne silné znamenie, že vaše myšlienky sa rýchlo manifestujú. Dávajte si pozor na to, na čo myslíte. 123 je sekvencia, ktorá znamená, že stúpate po schodoch svojho života.
Robíte pokroky, len tak ďalej. Každé číslo má svoju špecifickú vibráciu. Napríklad 133 je posolstvom od nanebovzatých majstrov, že vás plne podporujú vo vašom poslaní. Ste obklopení láskou a pomocou. 144 je anielské číslo, ktoré vám hovorí, že ste obklopení anielmi. Nebojte sa požiadať ich o pomoc a vedenie. A dostávame sa k číslu 150. Toto číslo je o pozitívnych zmenách, ktoré robíte vo svojom živote. Vaše rozhodnutia vás vedú správnym smerom k slobode a naplneniu. A konečne 158. Toto číslo kombinuje energie jednotky, päťky a osmičky. Jednotka prináša nové začiatky a iniciatívu. Päťka prináša dôležité životné zmeny a prispôsobivosť. A osmička je o hojnosti, sebadôvere a osobnej moci. Keď teda vidíte číslo 158, je to veľmi silné posolstvo. Hovorí vám, že zmeny, ktorými prechádzate, alebo ktoré sa chystáte urobiť, vás vedú k väčšej hojnosti a úspechu. Vesmír vám dáva zelenú. Dôverujte procesu a vedzte, že vaše odhodlanie a pozitívne kroky prinesú materiálne aj duchovné odmeny. Je to znamenie, že máte prevziať kontrolu nad svojim životom, urobiť potrebné zmeny a veriť vo svoju schopnosť dosiahnuť prosperitu. Vaše financie sa môžu zlepšiť vďaka novým príležitostiam, ktoré tieto zmeny prinesú. Dúfam, že vám tento krátky prehľad duchovného významu čísel pomohol lepšie pochopiť posolstvá, ktoré k vám prichádzajú. Všímajte si čísla okolo seba, na hodinách, na poznávacích značkách, na účtenkách. Môžu vám priniesť cenné vedenie a potvrdenie, že ste na správnej ceste. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like a nezabudnite sa prihlásiť na odber môjho kanála pre ďalší duchovný obsah. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám krásny zvyšok dňa plný magických znamení.